Oh, super. Ahojte všetci, ja som Peterson a dnes si spravíme opening dvoch produktov, ktoré vyšli ešte len nedávno. A je to tento boxík 30. výročiu vzniku Pokémonov a tento Enhanced Blister Pack. Sú tam promokartičky s Gen 1 Pokémonmi, takže ja sa na to veľmi teším. Vnútri sa nachádzajú boostre Mega Evolution Base Set, Phantasmal Flames, takže budeme hľadať Lucaria a Charizarda. Let's go! Ešte predtým, než to rozbalíme, môžeme sa pozrieť na ceny, takže náš Blister Pack price trend 11,50. Ja som kúpil tento dvojpack za, myslím, že 15 eur, dá sa kúpiť od 14 eur. Sú tam vnútri Mega Evolution a Phantasmal Flames. Mega Evolution priemer cena okolo 5-6 eur. Phantasmal Flames plus minus takisto. A Pokémon Day Collection, ten sa nám vypredal v prvej vlne na slovenských e-shopoch okolo 20 eur, v druhej vlne prišiel za približne 25 eur. Ja som ho u zeleného mimozemšťana objednal za 22,90 myslím, avšak prišiel nie moc vhodný do zbierky, pokrčený a celkovo taký akurát na opening, takže konkrétne teraz mi to nevadí, ale kebyže som si ho chcel uložiť na nejaké dlhšie zhodnotenie, tak by mi to vadilo. Na card markete sa dá kúpiť teraz približne za tú istú cenu 23-22 eur. Avšak nemyslím si, že by to bol nejaký super investičný produkt, je tam toho málo. Promokarta je tam zo setu Temporal Forces, takže ide tam jedine o ten stamp. Takže poďme to rozbaliť. Pozrieme sa, čo nájdeme vnútri. Za mňa super promokartičky. Vývojová rada Oddish, Gloom, Vileplume. Ja som veľký fanúšik Gen 1 Pokémonov, takže toto ide určite do albumu. Nejaký ten flipcoiník, veľmi pekný. Dva boostriky Phantasmal Flames, Mega Evolution. Fire Energy, no teda. OK, Oddish ďalší, Super Seal, Talmo, Trainer, Alchemy, Hunter. Super, Jerko, také ešte nemáme. OK, bomba, tak toto ide rovno do albumu. Dobre to začalo. First Pack Magic, super. Takže poďme rovno na ten Mega Evolution, bude tam Lucario. Poďme na to. Mega Kangaskhan EX. Super, takže 2 z 2. Veľmi pekný flipcoin. Tento flipcoin sa mi naozaj páči. Je taký decentný. Toho si určite odložím. Ten je veľmi pekný. No a tu je táto promokartička Pikachu. Akože OK. Je to pekné. Je tam ten stamp. Super. Ten ide do albumu. Páči sa mi to, len ako som hovoril, ako nejaká veľká investícia. To nie. Ja si dokonca nebudem kupovať žiadny tento boxík do svojho investičného portfólia. Takže je tu jeden Mega Evolution, dvakrát Phantasmal Flames. Tentokrát môžeme začať Mega Evolutionom. A nič, je tam len jeden tam. OK. Aha, takže tu nič. OK, ideme ďalej. Posledný Charmander. OK, poď. A nič. OK, takže tento boxík nebol až taký úspešný, respektíve vôbec. Nevadí. Takže opäť sa pozrieme aj na card market, že čo hovoria ceny toho, čo sme vytiahli. Promokarta Pikachu má cenu niečo okolo 2-3 eur, na nejakom sekundárnom markete môže byť cena trošičku vyššia, takže plus minus 3 eurá. Mega Kangaskhan EX
samozrejme i Excon, takže lacnejšia kartička. Price trend je tu okolo 86 centov, dá sa kúpiť určite okolo eura. A Ludicolo Illustration Rare karta zase lacnejšia a price trend 1,74, takže opäť profit žiadny, ale nevadí. Zabavili sme sa, bola to sranda rozbalovať opäť niečo a na budúce dúfam, že to bude lepšie. Takže videli ste to, hľadanie českej riedy častokrát o šťastí, my sme to šťastie tentokrát opäť veľmi nemali, ale na budúce to môže byť inak a môžeme vyťahnuť nejakú raketu. V čase, keď bude vychádzať toto video, bude aj vychádzať nový set Perfect Order, z ktorého si tiež čoskoro niečo ukážeme a rozbalíme. A takisto budeme aj pokračovať v sérii Scarlet a Violet. Čaká nás set Paldea Evolved, kde môžeme nájsť veľmi pekné karty. Takže budem sa na vás tešiť v ďalších videách. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Budem rád za každý like, koment, odber, za podporu od vás. Takže ďakujem ešte raz a dovidenia.